Čaute, dneska sa ideme pozrieť na továreň Dinas. Akurát sme vošli do areálu. Dobre sa tu šmíka. Neviem, či tady to išla koľaj, alebo čo tu bolo. Ale vyzerá, že tu asi koľaj bola. Neviem, či tady to nedovážali ten kremenec, z ktorého sa vyrábali tie žiarozdorné tvárnice. A ten kremenec volali Dinas. Nad Banskou Belou vo Ferdinandovej štôlni dolovali biely kameň agalmatolít, čo bol zasaditý kremičitan linitý, ktorý má vynikajúce vlastnosti ako ohňozdorná surovina. Kde nejaký hukot z tej továrny ako keby vyrábali ešte. Toto vyzerá na nejaký sklad tých tvárnic, respektíve šamotových tehiel. A tu je koľaj. A na konci vyzerá, že tam stojí vlak. Je tam nejaký rušeň. Ten vyzerá ešte celkom fajne. Pozrieme sa dovnútra. Že dve sedačky tu boli. Tu mám nejaké ovládacie prvky. Bude asi rýchlosť. Najvyššia rýchlosť 40 km za hodinu. Idem na druhej strane. A tu je motor. Tu vyzerá na nejakú ďalšiu budovu. To je niečím zabezpečené znútra. Kartonové krabice. No ako celkom akože taká v pohode, že? No. Žiarozdorné tvárnice vyrobené z kremenca. Zaujímavý tvar majú. Základný kameň Dinasky položili 28. oktobra 1947 a 15. marca 1953. Po slávnostnom prejave vylisovali prvú Dinasovú tehlu. Takto vyzerá Dinaska zo zadu. Na ľavej strane vyzerá, že bol tiež nejaký sklad. Tehal. A vnútri to vyzerá úplne parádne. Pozrieme si najprv túto novú budovu, že čo to je. Vyzerá, že bola iba nejaká prístavba. A tuto z boku sú zase nejaké tehly. A tu je ďalšia budova. Potom si dáme aj tú budovu, čo sme teraz videli. Ale najprv to zoberiem tady auto zo zadu, továrne. Spredu sa nedá nejako ísť, lebo tam je nejaký autoservis a počuť tam hrať rádio, tak evidentne sú tam. Tak si to skúsime z tejto strany. Vnútri to vyzerá úplne parádne. Hlavne tá architektúra je tu úplne nádherná. Túto továreň postavili na návrh architekta Emila Beluša. Návrh spravili v 50 rokoch a tedy ju začali aj stavať. Ako továreň vyzerá úplne krásne. Nejdu otvoriť. A vnútri vyzerá, že je nejaký sklad. Nejaké náhradné veci v regáloch a teď. Dobre, takže prejdeme si to najprv z tejto pravej strany. Hen tadiaľ dopredu, nejak vrátime sa späť po druhej strane a potom pôjdeme pozrieť tie budovy napravo, prípadne administratívu, ak sa podarí. No a tu sme mali expedíciu. Presne to vyzerá nakladacia rampa a kopec tehal. Prejdeme si expedíciu. A tu hádam boli nejaké kancelárie alebo niečo. No jasné. Tu boli nejaké kľúče zavesené. Boli skladové karty. Napísané, že koľko mali v skladoch. Tu sú váhy jednotlivých šamotových ťahal, že koľko mali.
Na stene majú antistresovú súpravu. Aj tam, že tu udierajte hlavou. Tak to je iná lúžka. Jak máš stres, môžeš tam využiť antistresový prípravok. Politika kvality. Dinaská Bela, Pánska Bela usiluje udržanie a rozšírenie svojej konkurenčnej schopnosti nielen na Slovensku, ale aj v európskom trhu. Asi nepomohlo. Dinas, dodavatelia, naša spolupráca s nimi, iniciatívni a schopní zamestnanci sú zárukou napredovania celej organizácie, neustále zlepšovanie procesov, ako aj celého systému manažerstva kvality, analýza a naše operatívne rozhodovanie na základe faktov. Spokojný zákazník je reklama sama o sebe. A na tým je znak Dinasky. Tu ide schodisko hore, ale najprv si prejdem spodok. Protipožiarne dvere, ktoré vylomili. No a tuto som sa vlastne díval cez tieto dvere. A toto tu vlastne je. Je to takýto veľký sklad. Idem na horné poschodie. A hore boli ešte asi ďalšie kancelárie. Som čakal aj nejaké šatne. Veľké okná na bokoch, čím sa táto továreň vlastne aj odlišuje od iných, aj tými svetlíkmi. No tak toto bola šatňa, ako aj hovorím. Dobre, vraciam sa dole, do haly. Pozriem sa ešte na výkladku. To si prejdeme potom, keď vidíme z tejto haly a pokúsime sa dostať aj tam vzadu do tej žltej budovy, do tej administratívy. Počet zamestnancov v Dinaske sa pohyboval okolo 350. Po rozbehnutí závodu sa zamestnanci začali riadiť heslom Dinas do celého sveta. Táto budova je výnimočná svojou architektúrou, znamená veľkými bočnými oknami a hlavne týmito obrovskými svetlíkmi, aby to bolo prirodzené svetlo. A svetlo tu je celkom dobré, ale parádne. Závod vyrábal široký sortiment Dinasových stavív pre hutnícke a strojárenské podniky. Tých ťahal je tu ešte strašne veľa, to je aj škoda, že sa to nejako nepredalo, alebo som to mali rozdať, alebo darovať, alebo to je proste jedno, aspoň by sa zužitkovali. A tu už vyzerá to tak, ako keby, ako vždy v starých halách, ako bolo aj v Dubnici, že niektoré tie haly používajú na to, aby sem vyviezli stavebný odpad. Nádhera. A toto je úplne parádne. Všade tehly. Vyrábalo sa tu až 1700 rôznych druhov tehál. No a prichádzam pravdepodobne ku peciam. Nechoď, pozor, straší tu. Je takáto chodba a tu budú pece. Vlastne za každými týmito dverami je pec. Pec. Tu tie dvere chýbajú. Že kopec peci až do konca. Tu je koľaj pred pecami, v čom behal pravdepodobne ten vozík a vykladal z peci. Beriem tu vpravo. Tu je nejaké schodisko hore, pravdepodobne na tie pece hore. Ale ešte tuto vidím napravo jedny dvere. To vyzerá, že je prázdne. A idem to zobrať hore. Toto vyzerá, že bolo možno nejaký ovládací panel alebo niečo. Poisky a odtiaľ to bol výhľad do celej haly. A toto vyzerá na ďalšie kancelárie, ktorým už chýbajú dvere. A takto východ ven. Máme asi návštevu. Medzeru vidíš karavan, ktorý tam nevstal. Aha. Stala tam
žena s chlapom. Aj auto je tam teraz. No, plocha ešte nezboda. Neviem, že či to má znamená. On vošiel dovnútra. No. Dobre, ideme hore. Dobre, vrátil som sa ku schodíkom. Sme hore na tých peciach. Tu vyzerá, že sú nejaké násypníky do tých pecí. Tu hore je nejaký žeriav, respektíve to není ani žeriav, ale to je bager, alebo také má to lyžicu na nakladanie. A vlastne vyhadzuje to do týchto nádrží, alebo ako to povedať. Neviem, či to tam pomele, to vyzerá, že to tam asi mlelo. A potom sa z toho asi vytvárovala tehla, ktorá vošla asi do tej pece. Neviem, či na tej druhej strane, či sú to nejaké mlyny. A či tam sa to nemlelo. Dynaska bola určená iba na uspokojenie domáceho trhu. Po dosiahnutí niekoľkých vynikajúcich výsledkov, najmä vývoja a kvality výrobkov, sa začína exportovať do celého sveta, a to aj na ďalšie svetadiely, ako Ázia, Afrika a Amerika. Ale brutálne zvuky sú, to vonku fúka. Brutálne toto všetko trieská. Tam jeden záběr do haly. Toto vyzerá ako lis a dole sa asi vytvarovali tie várnice. Pred každú pecu je lis, alebo skoro pred každú. Na druhej strane je tiež, nazvem to tak, že žeriav bager, lebo má to vlastne lyžicu. Toto sú všetko tie pece, v tejto strane, je to betonové. Na zahraničných trhoch sa bansko-beliansky Dynas presadzoval najmä svojou kvalitou a konkuroval aj známym zahraničným firmám. Tu som prišiel ku tým lisom. Hore nad nami je ten žeriav bager. Všetci zamestnanci dozerali na kvalitu, volali to tzv. Samokontrola. To svorne tvrdili aj robotníci pri lise a sami kontrolovali, ako sa im podarilo motu zlisovať. Každá tehla musela mať správne rozmery a hmotnosť. Ďalší lis, kde sa to vylisovalo a zobralo to pravdepodobne do týchto dopravníkoch. Potom sa to prenieslo nejako na ten vozíček, ktorý behal takto na henty po tejto koľaji a potom na takomto vozíku vchádzal dovnútra a položil to priamo do tej pece. Takže technologicky to mali v podstate vyšperkované. To vidno aj priamo do toho lisu. Takže vznikla z toho takáto tehlička. Škoda, že nie je zlata. Tu dokonca to mali aj s nejakým malým dopravníkom. Ale tu už chýba forma lisovacia. Tie pravdepodobne menili podľa toho, aký tvar potrebovali a čo akurát vyrábali. Ako táto továrenie je veľmi zaujímavá. O tejto továrni sa aj písalo, že mala veľmi dobre premyslený dopravný systém, ako čo sa týka asi tých výrobkov, ako to všetko nadväzovalo na seba. Tým bola tiež dosť moderná, takisto ako aj svojou architektúrou, ktorú spravil Emil Beluš. Sú zase pece, jedna vedľa druhej. Tieto vyzerajú, že sú o niečo menšie ako tieto vedľa.
tuto dole vyzerá nejaký skladík. To je otváracie hodiny, neviem, že sme tu akorát v otváracích hodinách. A je sobota, tak asi nie. Je tu sklad a je tu veľa váh. Takže tu sa musel navažovať materiál, možno, že sa tu kontrolovalo, že koľko má tá daná tehla, lebo tam musela mať asi tiež predpísanú svoju hmotnosť. A tu sú také presne tie provizorné formy, takže evidentne je možné, že sa to tu vážilo, keď sa to dalo do tých foriem. Každá forma má nejaký trošku iný tvar. Ešte tu sú nejaké dvere. Ešte tu sú nejaké motory, alebo mohli to byť aj nejaké čerpadlá alebo kompresory. Kilopascaly. Tu sú ďalšie lisy. Aj tam sa tvárovali také tie okrasné ako keby tvárnice. A tie sú tu nejaké dopravníky. A takisto aj tu behal ten vozík, ktorý šiel odtiaľtu. Šiel takto na opačnú stranu a presne to nakladal v podstate do toho jedného na ten jeden vozík, ktorý to potom vozil do tých pecí. Možno, že práve tie malé pece slúžili na tie tvárové žiarozdorné tvárnice. Na tom by sa ešte dalo povoziť. Je tam klínek. Ja aj tak sa povozím raz, dva. Sledo sa to ubrzdil. A toto podľa mňa boli nejaké mlyny, kde sa návažal materiál. Sa to tu pomlelo a podľa mňa to skončilo v týchto nádržiach. Alebo v tejto veľké nádobe, alebo nádrži, alebo čo to je. A potom prišiel ten žeriav bager a prekladal to tam do tých násypníkov a potom to išlo do tých lisov. A ďalej samozrejme do pecí a potom sa to vykladalo a vlastne tá veľká hala, čo bolo vzadu, to bolo podľa mňa všetko len skladisko už. Takže toto boli všetko mlyny, alebo ako to proste poviem, drviče. Záruka na dynasové stavivá je, že vydržia teplotu až do 1680 stupňov Celzia, čím sú veľmi efektívne. To vyzerá, že bol nejaký kancel pre majstrov. Sú tiež nejaké schody hore. Hľadím najprv sem. Tak toto bola nakoniec nejaká rozvodňa. Nejaký ovládací panel. Jasné. Tu je vzor, že čo ako sa spúšťalo. A tu sú ešte nejaké zápisníky bezpečnosti práce. Tak mohlo to byť aj nejaká kancelária zároveň. Tu je že kalendár odborára 1984. Tu je asi prázdne. Sú nejaké fakty a argumenty. Kalendár z roku 1986. Dobre, idem dole. Napriek výrazným úspechom Dynaska v roku 2008 kvôli ekonomickým problémom ukončuje svoju výrobu a tým zaniká výroba kvalitných dynasových stavív. Schody ven, jedny. A schody hore. No to ide ako si vysoko. Sú nejaké sila. A ešte to ide vyššie. Som vyšiel rovno ku žeriavu. Tak toto celé vyzerá z hora. Idem sa pozrieť na žeriav. Žeriav bager. Takýto bol výhľad. Kadiaľ jazdil ten bager. Odtiaľ vyťahoval a potom tu to vlastne vkladal dovnútra. Teda to sa vchádza do žeriavu. Vošiel som do toho žeriavu bageru. Odtiaľ to mal výhľad. Tu bola lyžica. A takto videl rovno pred seba vlastne do čoho naklada. Zaujímavý pohľad odtiaľto. Dobre, pozreli sme žeriav bager. Ešte ideme na vyššie poschodie. To vyzerá ako nejaká vzduchotechnika.
Ani to nevyzeralo, že to je tak vysoké. Kopec vzduchotechniky tu je. Ja rozmýšľam na čo, či im to tu len zmiešavalo nejako, keď to nadrvili, no tu sú nejaké filtre v tom a robilo im to potom nejaké prímesy, lebo kopec dopravníkov tu je kadejakých. Na pohľad von, tam je ten autoservis. Odtiaľ išla aj muzika a tam prebranie nejaký týpek. Či by som sa chcel dostať, nech sa podarí do tej administratívnej budovy, čo je tá žltá. Po tomto rebríku som vyliezol a na tejto strane je pekný výhľad zo strechy. Plne brutálny. Ale fučí tu jak zle. Tak toto tu vyzerá. Takáto šupa to je. Nádherná architektúra. Dobre, toto sme si už prešli. A teraz ideme sem dole. No a tu je ten druhý žeriav bager. To musel byť randale jak one, keď to bežal. Tu prišli nejaké pravdepodobne nákladné auta a tu naviezli ten kremenec a všetek ten materiál, ktorý sa dal sem a odtiaľ toto putovalo ďalej do tých drvičov, triedičov a do lisov, do pecí a potom do skladu expedícia preč. Vyzerá to ako nejaké sito. Asi to tu rozumelo aj nejakého holuba. Toto by mal byť ten kremenec. V podstate, nie? Áno, je to taký šedé. No. Máme už celý výrobný proces. No. Ideme to tu rozbehnúť? Tu ešte na nástenke sú nejaké veci. Tu sú obyčajné šamotové tvarové stavivo s obsahom AL2O3 37 až 38%, žiarovzdorný IL ZL, sulfitový výluch, voda na dovlhčenie do 6%. To je ďalšia feolitové tvarové stavivo, takže tu boli rôzne staviva. A toto vyzerá tiež na nejaké dopravníky a drviče. Nado mnou sú sila. To vyzerá, že je nejaká elektrorozvodňa. To je kábľov a poistiek. No a to šlak trafal. Mi príde za ňou, že som tu elektrikár a mi povie: Parťák, vieš čo, choď pozrieť tú poistku, čo vyhodilo a na tom. Ty koko, zahľada tú poistku. To musela byť celkom zábava. A teraz ešte túto halu prejdeme po tej pravej strane z piatky a potom pôjdeme od hentiaľ sa týmto smerom až do tej administratívy. Dobre, tak zvonku sme zase vošli dovnútra a pokračujeme tuto po tejto pravej strane úplne na začiatok a potom budeme pokračovať na tej ľavej strane všetky budovy rad radom. Tu je tiež nejaké schodisko hore. Na tejto strane je takáto rozvodňa, výhľad do haly. To vyzerá na nejakú kanceláriu. Mierky skontrolované. Je to asi veľkosti, alebo nejaký tvar. A toto vyzerá na laboratórium. Fluorid amonný. To vyzerá, že je nejaká pec asi, topení, no. Nejaká skúmavka, riadna. Dobre, takže ešte mi tu zostala jedna miestnosť. Prázdne skrine a nejaké fascikle. Podperný kameň, kopuly. Tuto to bude všetko o tých tvárniciach. Kachľovky.
sa asi odkladali vzorky, ktoré sa robili. Dobre, sme v podstate zase v sklade hotových výrobkov. Pohľad z opačnej strany. Takto toto je pekne naukladané na sebe. Ten karavan nás vtedy vyrušil. Dúfam, že sú nie vnútri. Ale je to jedno auto osobne vlastne odišlo, takže nie. A toto bola, neviem, či nejaká ďalšia labožka. Podľa tohto zvláštneho stolika aj s umývadlom. PS 2008 a to bol asi koniec tejto fabriky. Tam sa asi nedostaneme. Tam hore sa nedalo dostať. To je tá hala s tým prepadnutou strechou. A nie je záhradka pre chov. Však niekto tu mal niečo správne. No. Maska vylazná múra pracovné v Prahe v 68. To je aká história. Ale to, čo tam žilo, asi tam aj zdochlo, lebo normálne kopec kosti asi. A toto? Hen tam sú lepky. Podľa mňa to bol pes. Takže tam sú nejaké čierne šamoty, takže to môže byť aj ten čierny materiál na tie čierne šamoty. To je pec? Piecka elektrická. To je tiež nejaká taká. Možno, že sa tu nejaké vzorky vyrábali. Tam je rozvodňaná na elektriky. Pavčiny tu jak. Storárska dielňa. No však opravovať treba v takom veľkom závode. A vyrábať nejaké nové veci. Malá freska. A staré ponky. Železné. Brusné kotúče. Dobre, pokračujeme. Takto to vyzerá spredu, Dinaska. Dobre, priblížili sme sa ku administratíve. Tu tam otvorené dvere, asi ich pre Ivan otvoril. Však boli zavreté. Ja tak kvôli tomu slnku nevidím, že či. No, bohužiaľ, no. Na božej strane, že sa pozrú. A kúri sa z komína, vidíš? Hej, poď. Je tu kopec stoličiek. Všetko asi vypratané. Tam vzadu je nejaký, jak sa to, chladiak. Asi tu bol bufet alebo niečo, je tu báha. No jasné, bufet tu bol. Tu je sklad potravín. A toto mi príde skôr ako nejaká ubytovňa. Váňa, umývadlo. A toto mohla byť kancelária. A toto už aj, toto sú klasická vecka. Takže asi len jeden byt tam bol nejaký alebo niečo. V podstate je to všetko prázdne, len tak najrýchlo to prebehneme. V roku 2014 prichádza nový investor, spoločnosť Silica, ktorá avizovala znovu obnovenie výroby v bývalom podniku Dinas, no napriek tomu sa do súčasnosti roku 2024 tak nestalo.
tak Dina zostáva aj naďalej chátrať a čakať na svojho spasiteľa, čo sa možno už nikdy nestane. No toto vyzerá na nejakú spoločenskú alebo konferenčnú miestnosť. Do NT vedľajšie sa asi nedostaneme. Toto by sme museli prísť až tam ku tej autodielni. Takže asi tu je konec. Dobre, tak z dnešného videa je to všetko. A hádam sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.